Vítajte v Reflexe. Ak máte deti, po prvej reportáži budete určite ostražitejší. Drogovým dílerom je úplne jedno, komu drogy predávajú. Nezastavia sa ani pred malými deťmi. Odborníci varujú, že práve počas prázdnin im hrozí oveľa väčšie riziko, že sa s drogami stretnú. Nuda, zlá partia či mladická zvedavosť tak môžu zničiť množstvo životov. Takto vyzerá abstinenčný drogový záchvat len už 14-ročného dievčaťa. Jej matka do poslednej chvíle nechcela veriť, že dcéra môže užívať drogy. Minulý rok u nás evidovali 308 detí, ktoré pre drogy skončili v liečebniach. Nora začala drogovať už na základnej škole. V 11 rokoch si brala drogy. Hej. Prečo? Kamaráti, partia. Kde si zháňala peniaze na tie drogy? Mama mi dávala a kamaráti sme sa skladali. Ste krádli rodičom, hej? Ani tak moc ne, že krádli rodičom, ale proste sme dostávali, no. Väčšina rodičov si myslí, že ich dieťaťu by sa to nikdy nemohlo stať. Odborníci však hovoria, že niekedy stačí iba zlá partia a prvá skúsenosť s drogami je tu. Je obdobie prázdnin, prichádza, tak samozrejme, že riziko toho, že deti sa môžu dostať k takýmto veciam je podstatne vyššie vzhľadom na to, že rodičia často sú celý deň v práci a tie deti nechávajú samotné. No je to veľmi jednoduché. Ako keď nemajú čo robiť a nemajú nejako zmysluplne vyplnený čas, tak samozrejme sa môže stať, že sa dajú nahovoriť na veci, ktoré v podstate oni sami vedia, že to nie je úplne OK, ale dobre, iní to robia, nič sa nedieje, tak to vyskúšajú. Eva začala s drogami tiež v detstve. Hovorí, že si takto riešila svoje tínedžerské problémy. Mala som problémy aj doma. No a ani neviem, jak začala som mať kríze. Máš teraz ešte ihlu v ruke, hej? Áno. Problémom je, že drogoví díleri sami vyhľadávajú deti a mladistvých. Narkomani robia ďalších narkomanov. Ja sám som zničil niekoľko proste ľudských životov. Nic bolo jedno, či tam skápe. Mám vyžraté svedomie úplne. Žiadny záchvel niečoho, proste nič. Prvé dávky väčšinou proste sa k tým decká dostávajú bezplatne, čiže nemusia nič platiť, tak to je akože tak ich nalákajú na to. No a potom postupne už to musia platiť, takže tým pádom už to ide aj do peňazí a už teda možno začnú rodičia zisťovať, že teda nejako to decko potrebuje viac peňazí zrazu, možno niekomu zmiznú peniaze. Deti sa tak ľahko môžu stať drogovo závislými. Jana hovorí, že aj ona sa takto dostala k drogám. Ako často si dávate heroín? 3-4 krát do dňa. To znamená, koľko potrebujete peňazí na svoju dávku? 60-70 eur. Každý deň iba na heroín. Viete mi opísať tú vašu potrebu, keď si potrebujete dať dávku? Zle vám je, strašne vám je zle. Keby vám nebolo tak zle, tak si to ani nedáte. Podľa odborníkov s deťmi treba už odmala otvorene komunikovať a všímať si ich správanie. Ten človek, ako to decko, keď si dá marihuanu alebo dá si nejakú drogu, tak určite, hlavne keď je v takom veku, ja neviem, 12, 13, 14, 15 rokov a robí to prvýkrát, tak má výčitky a tomu rodičovi sa nedokáže priznať a nedokáže mu to povedať častokrát. A to by ten rodič proste mal nejako vidieť, vnímať. Rodičia by sa mali o všetkom s dieťaťom rozprávať, o témach, ktoré sami považujú za tabu, o sexualite, o drogách, o zakázaných veciach, pretože potom samozrejme je veľmi ťažko, keď jednak rodičia s dieťaťom nekomunikujú. Povedzme, v 12-13 rokov sa snaží nejakú ako keby otvorenosť a úprimnosť. To dieťa, pokiaľ na to nebolo zvyknuté v tých predchádzajúcich rokoch, tak je oveľa ťažšia cesta k tomu, aby sa tým rodičom trebárs otvorilo. Ty si závislá už od 11 rokov. Čo si myslíš, ako dlho takto vydržíš žiť? Ako dlho budeš žiť? Ja viem, že môžem zajtra zomrieť.